Po víkende sme pripravili najnovšie informácie z diania u nás aj v okolí. Vitajte pri obrazovkách. Čo sa týka koronavírusu, čísla v Srbsku sú stále nižšie a optimistickejšie. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 7352 ľudí a z nich iba 100 malo pozitívne výsledky. Momentálne je hospitalizovaných s touto diagnózou 1612 pacientov. Na umelú pľúcnu ventiláciu je napojených 68 a traja zomreli. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová povedala, že na schôdzi, ktorá bude 2. septembra vo Washingtone, budú na rokovacom programe najmä ekonomické témy. Uviedla, že schôdza, na ktorú sú pozvaní predstavitelia Belehradu a Prištiny, je pokračovaním rozhovorov o ekonomických témach, ktoré boli prerušené. Dodala, že na predchádzajúcom stretnutí sa hovorilo aj o opätovnom zavedení leteckej linky Belehrad-Priština a tiež železničnej dopravy. Aj tieto otázky by mali byť zodpovedané 2. septembra. Dnes začalo prihlasovanie sa zamestnávateľov na program pod názvom Môj prvý plat. Tento projekt bol predstavený dnes v továrni BioSpringer v Sente, na ktorom sa zúčastnila aj premiérka Anna Brnabičová. Vláda Srbska vyčlenila viac ako 2 miliardy dinárov na program, ktorý bude zameraný na odborné zdokonaľovanie 10 000 mladých ľudí vo veku do 30 rokov v rôznych spoločnostiach na konkrétnych pracovných miestach. Tento program realizuje Národná služba pre zamestnávateľov s podporou ministerstva financií, kancelárie pre IT a e-správu a hospodárskej komory Srbska. Riaditeľ Národnej služby pre zamestnávanie Zoran Martinovič vyhlásil, že v Srbsku je 63 000 mladých, ktorí spĺňajú podmienky na program Môj prvý plat. Podmienkou je mať skončenú najmenej strednú školu bez pracovnej skúsenosti. Prostredníctvom tohto programu štát zabezpečí každému zvolenému stredoškolákovi 20 000 dinárov a vysokoškolákovi 24 000 dinárov mesačne na obdobie 9 mesiacov. Cieľom je, aby mladí bez práce a bez praxe získali pracovnú skúsenosť a aby po skončení programu ostali pracovať vo zvolených spoločnostiach. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 59-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Predpokladá sa, že práve tento muž vošiel do areálu jednej spoločnosti, odkiaľ ukradol kamión, s ktorým odišiel neznámym smerom. Polícii sa kamión podarilo nájsť a vrátili ho majiteľovi spoločnosti. Konštitučné zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova je naplánované na 21. augusta. Na prvom zasadnutí budú potvrdené poslanecké mandáty v lokálnom parlamente, potom sa bude voliť predseda zhromaždenia a jeho zástupca. Riešiť sa bude aj výber tajomníka zhromaždenia. Ďalším bodom bude voľba starostu obce, jeho zástupcu a členov obecnej rady. Na programe bude aj hlasovanie za predsedu a členov mandátno-administratívnej komisie. Jedným z veľkých rozdielov oproti minulosti je ten, že doteraz sedelo v obecnom parlamente 48 poslancov, no od konca augusta ich bude 53. Obnovujeme chrám, obnovujeme seba. To je heslo uvedené na billboarde pri vstupe do Golubiniec. Centrum obce Krášli pravoslávny chrám, postavený koncom 18. storočia, na ktorom práve prebieha rekonštrukcia exteriéru. Ide o práce na oprave strechy, ktorá už prepúšťala vodu. Oprava začala v polovici júla a do konca augusta by mala byť hotová. V rámci projektu sanácie sú plánované aj práce v interiéri, ktoré sa budú vykonávať od podlahy až po obnovu ikon. Jednu časť namaľoval ešte v 18. storočí maliar Dimitrije Bačevič a ostatné začiatkom 19. storočia maliar zo Sriemskych Karloviec Stefan Subotič. Iniciatíva vzišla od samotných občanov, práce blahoslavil episkop Sriemsky Vasilie a finančne pomohla obec Stará Pazova. Stefan Subotič, 22-ročný mladík z Belegiša, bojuje so zákernou chorobou. Ide o akútnu lymfoblastovú leukémiu a na jeho liečbu je potrebné do 25. augusta vyzbierať 40 000 eur, aby mohol po ožarovaní, ktoré absolvoval v Srbsku, pokračovať v liečení v nemeckom meste Flensburg. Všetci, ktorí majú záujem a ochotu pomôcť, môžu poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030 alebo môžu ľubovoľnú sumu poslať
poslať na účet 160 48 36 12 69. Doteraz sa vyzbieralo vyše 10 000 eur a ostáva už len niečo vyše týždňa, aby sa zozbierala chýbajúca suma takmer 30 000 eur. Na spomínanú humanitárnu zbierku zareagovalo občianske združenie Tata Mate zo Starej Pazovy, ktorého zakladateľmi sú Nikola Rajkovič a Irena Ivovičová. Na svojej facebookovej stránke uverejnili výzvu, aby sa občania zapojili do humanitárneho bazára, ktorý sa bude konať v nedeľu 23. augusta od 10. hodiny na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove a pomôcť môžu aj predajcovia, aj kupcovia. Môžete sa aktívne zúčastniť ako predajca a predávať môžete čokoľvek, čo považujete za vhodné. V tom prípade sa prihláste združeniu Tata Mate buď cez Facebook alebo Instagram. Prihlásenie je potrebné, aby bolo zabezpečených dostatok predajných stolov, alebo sa zúčastnite ako kupec od 10. do 14. hodiny. Celkový vyzbieraný zisk bude hneď následujúci deň zaslaný na účet Stefana Subotiča, ktorý bojuje s leukémiou. Prinášame futbalové výsledky po víkende po prvom kole. V srbskej lige skupina Vojvodina včera v Starých Bánovciach Dunaj vyhral nad Vojvodinou z Perlézu 3-0 a Filip Matovič dal gól z rohu, aký sa len zriedka, keď je vidí na lokálnych terénoch. Jednota ako hosť v Sekulách začala výborne a zvíťazila nad Borcom 3-0. O Mladinac z Nových Bánoviec a Báčka 1911 v Subotici odohrali zápas bez gólov, skóre je 0-0. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh Radničky v Novej Pazove vyhrali 1-0 nad jednotou z Rumenky. V Káči sa stretli Sremac a Jugovič, výsledkom je remíza 1-1 a s rovnakým výsledkom sa rozlúčili aj hráči v Golubinciach, kde Jadran remizoval s Červenou hviezdou z Nového Sadu. Podunavac z Belegiša v Báčkom Jarku zažil veľkú prehru, keď Mladosť zvíťazila nad Podunavcom 6-2. V noci z pondelka na útorok meteorológovia ohlasujú dážď, útorok ráno väčšia oblačnosť, ďalej počas dňa jasno, no večer by sa mal spustiť lejak. Teploty od 17 do 32 stupňov a slabý vetrík bude mať premenlivý smer. A nakoniec blahoželanie k meninám. Dnes oslavujú Michaela a Milica, zajtra Helena a Elena. Same dámy, všetko najlepšie. Milí diváci, ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.